celý svoj v tomto okamihu a všetko je v najlepšom poriadku na to, aby prúdarky dobehli na svoje miesto, prisadli prúdnice a zastavili časomieru. Štvrtým kolom v Herdníku pokračovala a piatým kolom zlatom vyvrcholila detská hasičská súťaž v okrese Bardejov. Rozdiel medzi súťažením dospelákov a deťmi je v tom, že tu je inštalovaný pretlakový ventil. A to znamená, že ten tlak na výstupe je menší. A je to aj z bezpečnostného dôvodu viac menej. Súťaží sa so skratenými hadicami, to znamená oproti dospelákom sú polovičné dĺžky. To znamená, aj trať je kratšia a viac menej ten základ je v podstate rovnaký. S tým, že je tam ešte jeden rozdiel, že súťažíme s dospelákom, so strojníkom, tiež je to z bezpečnostného hľadiska. Spočiatku bol ten záujem trošku slabší po korone, ale postupom času sa tie deti trošku začali viac zaujímať a prišlo ich stále viac a viac na tréningy, čomu sa tešíme. Areál je tu perfektný, no a ďaká predsedovi Richardovi Rakošovi, ktorý sa toho ujal a podchytil tú mládež. Urobili tú ligu, respektíve zúčastňujú sa jej, aj celkom sa im darí, hlavne devčatám, takže ja som spokojný a vidíte, že mládež má záujem, aj ľudia prišli z okolia, rodičia, takže celkom taká pekná súťaž na nedeľnú po obede. Okrem požiarného útoku s vodou boli pripravené aj mnohé iné aktivity. Zasúťažiť si tak mohli tiež deti, ktoré sa doposiaľ hasičskému remeslu nevenujú. Keď vidíme, koľko detí sa zúčastňuje toho, aby si vyskúšali skúšobnú trať, čiže mimo súťažne, budeme rádi, ak aj na iných kolách tieto mimo súťažné trate budú. Deti si to vyskúšajú a takým spôsobom by sme ich chceli pritiahnuť ku aj tej športovej činnosti. Detskej hasičskej ligy sa zúčastnili súťažiaci vo veku od 8 do 15 rokov a práve takéto meranie síl medzi rovesníkmi im dodá nové skúsenosti a motiváciu do ďalších tréningov. Venujem sa tomu 5 mesiacov a z toho dôvodu, že mám tu aj kamarátku, ktorá tu už chodila skôr a povedala mi o tom, že je to celkom sranda, tak som sa rozhodla, že to príjem aj ja. Ma to celkom baví aj a je to sranda, máme tu dobrý kolektív a veľmi sa mi to páči. Veľké poďakovanie patrí všetkým sponzorom, ktorí takúto detskú hasičskú súťaž podporili. Chceli by sme poďakovať sponzorom Krovy strechy Hertník, Kotva, Minimarket, Svet hasičov, Pali Transport, Ahoj TV tiež nás mediálne podporili, Medrako SRO a 106 SRO, Šegi 2301 nám to zabezpečuje prenosy, čiže budú videjka aj na YouTube. Čiže ďakujem aj za takúto podporu. V celkovom poradí sa v prvom ročníku ligy na treťom mieste umiestnili hasiči zo Sveržova, Hertník skončil druhý a celkovým víťazom sa stali mladí hasiči z Beloveže.